malý chlapček, ty vyčítaš jemu, ty vyčítaš tému, hej, ten fašu. Dneska vás tu čaká peklo. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Borský Mikuláš, Šaštín, Stráže, derby ako remeň. Však, babi? Nebojte sa, správne ste v inej lige, to sa len baby dostávajú doráže na polčasovú kultúru. Dneska vás tu čaká peklo. Pekne ste to uzavreli. Áno, to poznám aj trénera, donie do sympozímie ich trénera. Poznáme sa, takže tiež budú vedieť, čo my robili, lebo už sme tu hrali pohár. Ja neviem, mesiac naspäť alebo dva. Takže vieme, čo máme čakať od nich a asi od nich od nás. Myslím si, že ako ste prišli vy, tak s tým prídu aj viacej ľudia, ktorí ani nechodia na futbal, ale už zo zvedavosti sa prídu pozrieť. Že to bude dnes na Záhorí viac ako šťavnaté, nám bolo jasné už po prvých rozhovoroch. Máme dobrú disciplínu v tréningu, no. Tým sa skladá z Eteráku, máme tu aj gejú bar, co my sme otvorení všetkému. Nuž, Slovensko je veru farebná krajina, v 6. lige sa nám tu dokonca premávajú aj bývalí ligisti. No, ráve som za mužov, som hrával v Baníku Ostrava, v Banskej Bystrici. V Senici som hrával dokonca a potom vlastne Rakúsko, Nemecko. Kde sa ti hralo najlepšie? Najlepšie v Banskej Bystrici, tam sa mi najviac darilo. Milan, odnes si môj kamarát. Aj ty moja kamarátka. Tak si ešte povedzme, ako už tradične, aký zápas nás čaká. A tuto vrátce čvírikali, môže vy ste taký impulzívny tréner, ja to takto poviem. To je pravda, no. Máte pravdu v tom, že... Prežívate to. Prežívam to, no. Derby nemá vždy favorita, môže to vystreliť tak alebo tak, ale chceme vyhrať, určite. Takže nepoviete ten výsledok? Chceme vyhrať. Dobre, ďakujeme. Akože pozor, vážení a milí, tu nie sme len tak na hociakom zápase, tu vám hrajú futbalovú modernu. Takto sa zakladajú útoky momentálne aj v Premier League. Tlieskame v stoji, ide vám to stokrát lepšie ako tuto chalanovi od Diablov. Ale poďme rýchlo naspäť k profíkom do inej ligy. To, že sme na fakt dobrom zápase 6. ligy, dokumentuje jasne aj táto priamočiara akcia hostí. Jediné, čo nevyšlo, bola koncovka. Domáci mali pred zápasom trojbodové ambície, ale boli to hostia, ktorí podkurovali v úvode viac. Ale aj v tomto prípade vynikol viac brankár Borského Mikuláša. No a tu máme jasný dôkaz, že sme na nadpriemernom inoligovom zápase, ale v zápätí sme si potvrdili, že sme predsa len správne. Góly v inej lige padajú väčšinou po chybách a táto bola z kategórie zbytočných. No namiesto 0-3 tu máme stále 0-0. A z brankára robíte, chlapci, hviezdu nielen zápasu, ale aj nášho zostrihu. Primrznuté srdce domácich fanúšikov pokrialo pri tejto akcii. Pokrialo, ale nie na dlho. Nekompromisne im ho vytrhol z rude hostujúci Tomáš Urban. Daj mu žutu! Tomáš je inak náš tolerantný kamarát z úvodu. Tým sa skladá z Eteráku, máme tu aj gejú bar, co my sme otvorení všetkému. Smola hostí v zakončení nemala konca, v tomto prípade nedokázali loptu dostať do brány ani na dvakrát. A takto samozrejme padlo na opačnej strane. Nevídaný a veľmi pozoruhodný gól dal náš bývalý ligista. Sám loptu od polovice nakopol, aby si po ňu nakoniec dobehol až pred bránu a otvoril skore na 1-0 pred Borský Mikuláš. Úplný frajer Siminko a my máme aj tip, komu si ten gólik venoval. Milan, odnes si môj kamarát. Aj ty moja kamarátka. Dojemné srdcové záležitosti, ale neotravujte, my sme tu na futbale.
a toto derby od veľkých rivalov naberalo stále na väčšej šťave. Zatiaľ máme ten stejčík krvavý a dobrou zálievkou na flambovačku tiež nepohrdneme. Ešte, že pri tomto rohu nepadol gól, inak by sme posadili na pekáč nášho kameramana. Len či ste si to vy chlapci neulievali príliš skoro, lebo z tohto sa už nedalo nedať. 43. minúty vyrovnal do prázdnej bránky Filip Kučera. A my môžeme už len režisérsky skonštatovať a dokončiť tak kulinársky oblúk. Filipe, well done. Tohle není steak, je to podkova, jasná. Když si stará bába nakydá na obličej 5 kg make-upu a doufá, že prostě to zakryje 20 proflámovaných a prošustrovaných let, tohle je cesta do pekel. Cesta do pekel je niekedy aj do polčasových šatní, ale bude tomu aj tentokrát, lebo futbal v prvom dejstve bol, ako my hovoríme, vynikajúci. Máme tri tutovky za 20. minúta, je 0-3 a je po zápase. Hrajeme si svoju hru. Matiš, 5-0 ste mohli bez. Dostaneme gól, sme nervózni, ešte ste vyhodali, však oni sú hotoví. A ako v každej správnej šatni, to aj v Šaštínskej postupne gradovalo. Počúvajte! Nehádajte sa! A v Kejnej ligy vo VIP zóne to máte inak bez cenzúry a to veru stojí tentokrát za to. A myslíte, že to bolo v domácej šatni o inom? Nebláznite. Ako by ich jedna mater mala. Však ale všetky, co išli, to my si nahráme takto Matúšovi Jardovi na nohu. A to? Všetko úplne. Co? Co vyprávaš na nás? Prejde, nemôžeme sa ani povedať. Páci, máte tu 600 ľudí, 600 ľudí. 600 ľudí tu je, to ja bych tehal ten dávnik. Pardon, nemôžem rečiť. A my hrajeme jak Vito, jak... Ja nevím, fakt akože, on dá loptu, vy si myslíte, že furt máte čas a všetko furt, že tu je hráč, že však ja si ho chytím, však, ale deň, keď už je cez vás lopta, prepadne lopta, hotovo, vy dostanete loptu a vy ešte im to nahrajete. Vy, strašné, hej, strašné, chlapci. To je ešte milosrdný výsledek toto pro nás. Milosrdný. Šatne nesklamali, uvidíme čo fanúšikovia. Tuto Herimu ide slovenčina prekvapivo lepšie ako momentálne futbal. Á, tak dobre, to je za to. Boli sme už vyhrávať aspoň na 3 šaštín. Čiže nie si domáci fanúšik? Ne, ja som hostujúci fanúšik. OK, a koľko padne ešte gólov podľa teba? A podľa mňa ešte tak 2-3 padnú cez kúčas. Samozrejme, že Burane vyhrajú. Presvedčení ste o tom? 100%. Vidíme, či husté reči pomôžu a najmä komu pomôžu. V tomto prípade sa zdalo, že by mohli domácim, ale divák to zhodnotil za nás. V druhom polčase všetkých pobavila aj táto nohejbalová vsunka. Darmo, chlapci, veľmi dobre vedia, čo derby pýta. Veľkú šancu opäť viesť mali domáci, ťažko povedať, že prečo z tohto gól nepadol. Futbal ale bavila, šance sa striedali na obidvoch stranách, loptu sa ale do siete nepodarilo dostať hosťom, ale ani domácim. Po tejto strele ale už musíme skonštatovať, že bránky zaklial niekto z Rockfortu. Od tyčky do tyčky a von. Neuveriteľné. Keď vy dve tyčky, tak mi aspoň jednu. Aj tento priamačík mal veru v gólové parametre. A tu sa rúti ďalší výborne záratý, koncovka ale horšia, ale treba povedať, že v inom zápase by to bola jedna z najväčších šancí. V tomto sme ju tesne, ale predsa zmestili do tohto zostrihu. A okrem skvelých šancí sa zmestí aj trochu divočinky, veď je to derby. Je ešte niečo, čo tomuto skvelému zápasu chýba? Asi už len trochu kontroverzie. Tesne pred koncom sa nový Kikin kamarát dostával do vynikajúcej šance. Tom sa mu ale snažil loptu vypichnúť hostujúci obranca. Lopty sa však nedotkol a hráča určite áno. Za nás sa tu pískať malo, ale nepískalo. Rozbušku by sme teda mali a po nej nasledoval aj výbuch. Najskôr faul a následne aj mimo akcie sotil domáceho hráča na zem hostujúci Filip Kučera.
absolútne chýbalo veľa a chlapci by si vysvetľovali veci ručne stručne. Poslednú bodku za zápasom nám dal tento priamy kop, ktorý derby medzi Borským Mikulášom a Šaštínom Stráže vystihuje dokonale. Stačilo málo a bol by gól, ale ako ste si už zvykli, tak nebol a zrodila sa asi spravodlivá remíza 1-1, aj keď tomuto zápasu by svedčalo zrejme 4-4. Čo sa toto odohralo na konci dňa? Emócie už začali pracovať, toto už vyzeralo ako na Mariáši, tie karty sa rozdávali jedna za druhou? Tak, derby je derby, ne? A nič si nedarujeme. Sice je remíza, oslavovať neviem, či máte čo. Oslavuje sa tu aj remíza? Či vyhráme, či prohráme, furt sa pije. Výborné, takže sa ide piť. Pán trenér, síce sme už dnes robili spolu rozhovor, ale ja som si musela skontrolovať, či máte hlasivky, takže povedzme si nejakú vetu. Mama má emo. Mama má emu, ema má mamu. Hlasivky máme, zázrak. Zostali nejaké hlasivky, ale myslím si, že väčšinou to už bude horšie, ale tak ako sme sa bavili už pred zápasom, tak ja som jas taký a iný nebude. Mohla tam byť jedenástka, potom bola trma vrma, ako sa hovorí, ale dobre to dopadlo. A čo sa ide teraz? Remíza sa u vás oslavuje v Šaštine, či nie? Asi remíza jak prohra. Pre nás to sú zbytečné straty. Tak vám teda, chlapci, ďakujeme za skvelý zápas a aj za to, že ste sa nám tak pekne postarali o Kristínku. No mne je to úplne jedno, len nech mi je zima. Ježišmarja. Počkaj. Tepláky? Toto, nie, tepláky nie. Toto je veľká, nevadí? To mi nevadí. Zelka. Nie, to je úplne v pohode. Klubová? Áno. Dobre, tak dneska som oblečená v klubovej bunde. Dobre, díky.